Nazdar, sme v Nemecku na ďalších pretekoch TCR vo Schröslebene. No a teraz ako možno sme v našej hotelovej izbe a možno trocha počuješ, ale som dosť nachladnutý, čo vôbec nie je dobré. A tak som do obeda tu spal v tejto našej posteli, aj keď sme si povedali, alebo sme bukli dve rozdelené postele, tak nám dali do manželskú, ale tak čo už. No a s Martinom sme pripravení, kúkaj tu, máme Ronina, takže sa tešíme na super vlogy a vlastne vy sa musíte tešiť. No a keďže som taký nachcípaný, tak som stavil nie na nejaké tabletky, ale na takú overenú klasiku, ktorú mi vlastne Andrej poradil, že vlastne mlieko, cesnak, veľa cesnaku, nejakých 6 veľkých strúčikov a honík, a.k.a. med. No a to všetko vypiť, takom polnitri zamiešať. Tak včera som si dal jednu dávku, keď sme išli na nejakom odpočívadle. A chalani moc akože mierne protestovali, že to dosť smrdelo. No a dneska som si dal ešte viac ráno. No a keby táto kamerka pekná prenašala aj odor, tak by ste videli, čo tu je. Ale tak čo by som nespravil pre dobrý výkon, zajtrajší hlavne a nedeľnejší, aby som vlastne bol fit. Ale už cítim, že sa to trocha zlepšuje, takže verím, že zajtra to bude super. No takže teraz nejako po obede ideme na okruh. Videl som, že sa zmenila aj prvá šikana, takže ideme ten starší layout okruhu. Takže musím to ísť čeknúť a máme aj briefing a také administratívne veci, takže dneska sa nejazdí, čo mi vlastne je dobré na to moje zdravie, ale tak ideme na okruh a pozrieť, čo sa vlastne tam robí. Sme na okruhu a stále mi nie je 100% dobré, ale tak našťastie dneska nemáme žiadne jazdy. No a poďme si niečo povedať o aute. Je to vlastne Opel Astra TCR, vyrobené podľa reguly TCR a má predináhon. Takže ten celý výkon, tých 350 koní a ide na predné kolesa, cez predné kolesa. A ako som povedal, ten motor je 2-litrový turbomotor. Obvykle 350 koní a cca 430-440 Nm. A musím povedať, že asi najkrajšia je odoštartovom poli, no ale ešte musíme dokázať, aby tá rýchlosť išla. No a asi pre vás najzaujímavejšie je ten kokpit. Ten kokpit vlastne vyzerá následovne, toto je moja pracovňa. A je to dôležitá časť, je tá bezpečnosť. Je to hlavne karbonová sedačka, ktorá je vlastne namontovaná do šasy. Držia ma 6-bodové pásy, ktoré môžeš vidieť tuto. 6-bodové pásy, tiež musí mať homologáciu. A toto zachytáva na záchranný systém Hans. No a asi také najzaujímavejšie pre vás je, Ako vlastne sedím, tak nasadám takto nejako prkolomne. Tuto mám môj volant. Toto je môj volant. No a tu sú také dve pádla. Týmto radím prevodový stupeň smerom nahor. A toto je smerom nadol. To je najdôležitejšie. Tuto mám normálne blikačky. Takže pravý blinker, ľavý blinker, s týmto si prepínam na stránky na dashboarde. Tuto zapínam svetla hlavne počas dažďa. Týmto dávam taký flash jazdcom predo mnou, napríklad počas kvalifikácie, alebo keď niekoho musím predbehnúť, alebo je len jednoducho tak ich znervozniť. Toto najdôležitejšie asi
tlačítko je to vlastne rádio, to znamená komunikácia s mojim inžinierom. Ako som vám spomenal v jednom vlogu predtým, tak vlastne mám komunikáciu s mojim inžinierom. Tuto máme feed limiter a tuto je vlastne štartovací program. Potom sú tu stierače a zadné svetlo červené do dažďa, vlastne aby asi za mnou videli, že kde som. Takže to je taká niečo ako hmlovka, dá sa povedať. Tuto mám nejaký gombík, ktorý sa otáča a vôbec neviem, na čo je. Pretože je to niečo o motore a vôbec netuším. A tento práve nefunguje. Takže takto nejako vyzerá môj volant a takto bezpečnosti sa vracia naspäť a nikdy to tam neviem dať. A nakoniec to ide tam. No a tuto mám ručnú brzdu. Tá vôbec nie je na drifty alebo na odtrhovanie zadku alebo tak, ako je to v rally alebo na drifte. Je to jednoducho na štart hlavne vlastne. Ja štartujem tak, že musím nafúkať turbo. Mám ten štartovací program. No a aby vlastne auto sa nepohlo na štarte, keď budem púšať spojku pri nafúkavaní toho turba. Takže takto, tu mám taký stredový panel, kde vlastne mám hlavný vypínač, hlavnú elektriku, vypnutie motora, ignition a nejaké resety ohľadom paliva a tohto systému, takže to vôbec nepoužívam, a takisto nastavenie brzdného pomeru. Takže takto, takýchto skromných podmienkach si tu žijem a jazdím. No a takisto nemôžem zabudnúť ani na sieťku, ktorá potom vyzerá takto nejako. Celkom mi to bráni do výhľadu, proste spätného zrkadla, ale nevadí mi to. Takže takto nejako vyzerá ten môj kokpit. Takto mám aj potom tie pásy a vlastne 6-bodové. Takto zaťahnem, ešte mám ten Hans a môžem ísť do akcie. Takže toto je moja pracovňa vnútri Opel Astra TCR, takže verím, že už sme spolu skamrátení, no a už od zajtra pôjdem na stavbu. Z briefingu, kde sa strhla mierna diskusia skoro všetkých jazdcov TCR ohľadom prekračovania limitov drate, pretože to si myslím, že je veľký problém tuto, či už na tejto drati alebo na minulých. Takže tam sme vlastne riešili všetky tie dôležité informácie ohľadom katovania a ohľadom vlastne, čo je dovolené a čo je zakázané. Je to skoro to isté počas všetkých pretekov, ale tak teraz tu sa tá katová vedie také šikanie, takže tam sme boli oboznamení, že sa to bude riešiť, keď sa niečo stane. Takže zajtra od ráno nás čakajú prvé tréningy, takže teším sa a držte palce.